Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim, ďalší diel podsérie TypeScript a CodeRy. Venujem sa tu tréningu úroveň nižší začiatočník, kapitola objekty, a v tejto kapitole ma čaká level číslo 3. Chceme vedieť, či daný hráč dosiahol dobré skóre na platforme CodeRy alebo nie. Skóre sa považuje za dobré vtedy, keď je väčšie alebo rovné ako 50. Ak skóre je menšie ako 50, tak skóre nie je dobré. No a vidíme, že to, či skóre je dobré alebo nie je dobré, sa neznázorňuje nejakým reťazcom, nejakým textom, ale logickou hodnotou buď false alebo pravda. Tu je to false, pretože skore je 47, čo je menej ako 50. Tu je to pravda, pretože skore je 54, čo je väčšie ako 50. Takže funkcia je tu dobré skore, hráč, to je parameter, je to objekt. Máme tu aj vlastnosť vek, vlastnosť meno, ale v programe tieto dve vlastnosti nikde nevyužívame. Takže ten vek to je číslo, takže age, a potrebujeme aj čiarku. Preto sme si nevybrali C-čko. No a vrátime logickú hodnotu a potrebujeme aj kučeravú alebo množinovú zátvorku pre telo tej funkcie. Takže dáme tu. No a tu jednoducho vrátime, či skoro je väčšie alebo rovné ako 50. To sa premení buď na false alebo true.